Ahoj, volám sa Klaudia Kinská. Chce vyzerať a cítiť sa dobre. Čas? Nezmysel, 2 až 3 krát do týždňa. Úplne vám postačí priestor vašej obývačky. Jedna pevná stolička a pohodlné domáce oblečenie. Čo mám robiť? Rozcvičíme si celé telo, postupne zhora nadol. Začneme krčím svalstvom. Chytíme hlavu, pomaly pritiahneme na jednu stranu. Chvíľku pridržíme. To isté na druhú stranu. Dopredu, bradu tlačíme na hrudník. Dobre, otočíme do jednej strany 2-krát. To isté na druhú stranu. A prejdeme na ruky. Najprv ramena. Tricepsy. Ťaháme za zápestie. Môžeme aj za lokeť. Na druhú stranu. Dobre. Jednu ruku si dáme v bok a naťahujeme sa na stranu. Potom to isté na druhú stranu. Dobre, teraz sa predkloníme. Pomaličky snažíme sa dotknúť zeme aspoň prstami. Naťahujeme. Otočíme sa na pravú stranu, pravej nohe. To isté na ľavú nohu. Výborne. A teraz nohy. Ideme na pravú stranu. Pridržiavame sa rukou. Otočíme sa. Nohu máme na špičke. Pomaly, to isté na druhú stranu. Otočíme sa. Nohu máme prepnutú na špičke. Pomaly si sadneme. A naťahujeme sa smerom po špičkám.